povedali niektorí zákonníci a farizei: Majstre, chceme vidieť znamenie od teba. On im však odpovedal: Zlé a cudzoložné pokolenie vyhľadáva znamenie, ale nedostane sa mu iného znamenia, len ak znamenie proroka Jonáša. Lebo ako Jonáš bol vo veľrybe 3 dni a 3 noci, tak aj Syn človeka bude v lone zeme 3 dni a 3 noci. Mužovia Ninivskí povstanú na súde s týmto pokolením a odsúdia ho, lebo oni sa kajali na kázanie Jonášovo a hľa, tu je väčší ako Jonáš. Počula si to, Katka? V biblickom texte sme sa práve dozvedeli, že Pán Ježiš súvisí s postavou biblického proroka Jonáša. Je to vôbec jediný starozmluvný prorok, ku ktorému sa Pán Ježiš pripodobňuje. A kto to bol ten Jonáš? To ti bola zvláštna postava. Bol to Boží prorok, avšak Pána Boha neposlúchal. Keď ho Pán Boh posielal do mesta Ninive, aby tam kázal, radšej nasadol na loď a šiel opačným smerom. Ale v tom sa predsa nepodobá Pánovi Ježišovi. To určite nie. A ešte niečo iné je na ňom zvláštne. Bol bruch veľkej ryby 3 dni a 3 noci, podobne ako Pán Ježiš rok. A jeho kázeň zachránila veľké mesto Ninive, podobne ako Pán Ježiš zachraňuje každého, kto verí v Neho. Ale tento príbeh o Jonášovi nám bližšie predstavuje detské besiedky. Dobrý deň, tento príbeh je o pánovom prorokovi Jonášovi. To som ja. Hrdý prorok Hospodinov. Jedného dňa prehovoril Boh Jonášovi. Povedal mu: Jonáš vstal a utiekol preč. Čože? Jonáš utiekol preč, nastúpil na loď, ktorá išla opačným smerom. Myslel si, že tam ho Hospodin nenájde. Aby Boh upozornil Jonáša, že zle robí, poslal veľký vietor. Povedala si veľký vietor. Majte sa, chlapci, idem do podpalby, akým to neprejde. Námorníci nevedeli, čo majú robiť. Volali k svojim bohom, vietor však pokračoval. Vietor pokračoval. Námorníci sa dokonca pokúsili vyhodiť všetko nepotrebné cez palubу. Ale vtedy si spomenul na Jonáša. Hej, a prečo sa aj ty nemodlíš? Možno by ťa tvoj Boh vypočul. Nemali sme problémy, tým si neprišiel k nám. Čo si zač? Som prorok Hospodina, ktorý je stvoriteľ všetkého a utekám od neho preč. Námorníci boli trochu nahnevaní. Boli veľmi nahnevaní. Ale čo ideme teraz robiť? Hoďte ma do mora a more sa utíši. Námorníci váhali. Ale nakoniec sa rozhodli. Búrka sa skutočne utíšila. Jonáš si myslel, že už je po ňom. Ale Boh poslal veľkú rybu, ktorá ho zúkla.
nado mnou zmiloval a daroval si mi život v bruchu tejto ryby. Ďakujem. Hospodin vypočul Jonášovu modlitbu a prikázal rybe, aby Jonáša vyvrátila na suchú zem. A tak šiel Jonáš do Ninive. Keď sa trochu porozhliadol, začal kázať. Po 40 dňoch bude toto mesto zničené. A všetci Ninivčania od najchudobnejších žobrákov až po kráľa videli svoje zlé cesty a pokorili sa. Keď to videl Hospodin, zmiloval sa nad nimi a mesto nezničil. No výborne. Vedel som, že sa to stane. Preto som chcel najprv utiecť. Jonáš nahnevaný odpočíval v púšti nedaleko mesta. Ale Boh sa zmiloval nad ním a dal výraz rastlinu, ktorá mu vytvorila tieň. Aká krásna rastlina. Potom Boh poslal ničivý hmyz a horúci vietor, takže rastlina zahynula. Tak už dosť. Vzal si mi to jediné, čo som mal. Tak si ma už vezmi tiež. A tak Jonáš nakoniec pochopil. Naučil sa, že Môžeš utekať, ale nemôžeš sa skryť. a tiež, Že Boh má milosť a lásku pre všetkých ľudí. Bol taký ten Jonáš, neposlušný muž, hovorím ti, kamarát, ty taký nebuď, ty taká nebuď. Pána Boha nepočúval, a si mal šopel v uchu. Na lodi sa plavila a skončil rybe v bruchu. Skončil rybe v bruchu. 3 dni a 3 noci modlil sa tam sám. Boh mu všetko odpustil a dal ten príbeh nám, že poslušný byť mám, že poslušná byť mám.
To je mi malé. Samku. No, já si teda nespomínám, že by mi někdo ublížil až tak, že by som si to pamätal zkrátka dlhší čas a já mám skôr taký pocit, že som já dostal často taký dar, že mi někdo odpustil to, čo som já považoval za taký veľký hriech. Ale na tom si myslím, že naše viera je postavená, lebo že Pán nám nakonec tie hriechy, ktoré človek niekedy nevedomo spraví, odpustí. Niečo veľké, no keď si u mňa žiadal ospravedlnenie, tak som mu ako rečovo odpustil, ale samozrejme chvíľku dlhšie to trvalo, kým sa to tak strebalo a zabudol som na to. Ani sa na to nemyslí, na takéto väčšie. Áno. Tak myslím si, že som dokázal odpustiť svojim príbuzným také veci, ktoré sa týkali nejakých majetkových nespravedlivostí, proste majetok. Mrzelo ma to, ale potom som sa na to povzniesla. Čo si v živote niekomu odpustil už v minulosti? Niečo veľké? Je také niečo? Že mi ublížili psychicky a fyzicky. Odpustil som sám sebe svoju neveru. Keď som stratil vieru v Boha a opäť som ju našiel, tak som si to odpustil. Ale skrze milosť, ktorú som dostal od Boha. Je veľmi ťažká otázka, ale myslím si, že čo by som dokázal tým, že prostě niečo neodpustím. Človek má vždy dost obmezené množstvo informácií, takže to moje neodpustenie by nemuselo byť postavené na takom reálnom pohľade na ten hriech a možno, že často by to bolo iba v mojej hlave nejaká konštrukcia. Ja si myslím, že keď Pán nám odpustí tak ťažké prehrešenia, takže že ja by som si ani nemohol dovoliť neodpúšťať. A teraz ma napadá taký ten, nech hodí kameňom, kdo je bez viny. To by platilo aj v tomto prípade a ja nie som taký čistý, aby som mohol niekoho súdiť. No tak to záleží na okolnosti. No, tak teraz keď som kriminálky, tak zase keby bol nejaký vrah a ten by vyvraždil už celú moju rodinu, tak hádam nie, ale no tak to nemôžem povedať, lebo som to nezažil a možno, že keby, že ten vrah má tú obhajobu a že má nejakú psychickú chorobu a potom by na detektore lží povedal, že toho ľutuje a detektor by nič nezoznamenil, tak možno by som mu odpustil. Ďakujem pekne. Teraz si to tak neviem predstaviť, ale možno nejaké také
kruté veci, smrť násilnú, alebo také. Asi to by som nevedela. Zabitie bližného. Či by bolo niečo, čo by som niečo v živote neodpustil, v živote sa dá všetko odpustiť. Lebo ak Boh odpúšťa všetko nám, ak my ľutujeme niečo, nemám ja ako právo človek niečo neodpustiť. Pokanie, možno, že si uvědomuje člověk svoju hriešnosť a uvedomuje si, že napriek tomu mu Pán odpúšťa a to si myslím, že člověka uvedie do takého stavu, že zkrátka je vďačný a skromný, dá sa povedať, skromný a pokorný. Pokanie to je pokora. Pripustiť si, že som hriešníkom a dúfať, že mi nebude vždy namerané plnou mierou za tie moje viny. Ďakujem pekne. Pokanie? Podľa mňa je pokanie cesta z vykúpenia sa hriechu. Keď človek niečo hrozné urobí, tak pokaním sa snaží napraviť tento zlý skutok. Ďakujem pekne. Pokánie je, keď človek ľutuje to, čo spravil. A možno sa to snaží inou formou nejako napraviť, lebo už niektoré veci sa nedajú napraviť, ale aspoň konať dobro v inom smere a tak nejako to napraviť, ak sa to dá. I keď sa to nedá väčšinou, no ale čo už narobíme? Sme ľudia omylní. Ľutovanie svojich hriechov. A posledná otázka je, či je to pokánie? Pokánie to je celý náš život. Pokánie to je konanie skutkov, ktoré nás vedú k spáse. Lebo k spáse je potrebné pokánie, je potrebná obeta, čiže pokánie je celý život náš. Ďakujem pekne. Dnes nám s vesťou slova Božieho poslúži brat farár Belohúska. Pôsobil niekoľko rokov v cirkevnom zbore Balocka. Dnes však už k nám prišiel ako zborový farár v cirkevnom zbore Súdo. Tešíme sa, že prijal pozvanie na toto stretnutie a prišiel so svojou rodinou. Prosíme ho už teraz, aby sa ujal slovo. Bratia a sestry, ja vám prajem dobrý deň. Ja mám momentálne dovolenku od piatka do zajtrajšieho dňa, takže vlastne cestou k rodine na Gemer sme sa tu s rodinou aj zastavili na pozvanie brata farára s tým, že on mi dal len takú tému, že máte tú novoročnú akadémiu, ktorej témou bude aj prorok Jonáš. Prorok Jonáš, dalo by sa o tom naozaj hovoriť veľmi veľa. Mali sme tu aj piesne o Jonášovi, deti nám zahrali aj scénku. A teraz ja neviem, z ktorého konca začať, čo viete, čo neviete, ale preto si poviem najprv nejaké fakty. Celú knihu Jonášovu tu asi čítať nebudeme, lebo by to zaplnilo celý môj vyhradený čas.
ale myslím si, že táto kniha je pomerne dobre známa, aj keď je viac menej najkratšou knihou v Biblii, pretože sa nachádza na týchto necelých 2 stranách a má 4 kapitoly. Tie kapitoly majú nadpisy prorokovo povolanie, neposlušnosť a trest. To je prvá kapitola. Druhá je Jonášova modlitba, tretia pokánie v Ninive a Boh a prorok. Ten príbeh je taký notoricky známy, ale aby sme si uvedomili nejaké tie konkrétne veci spojené s touto knihou proroka Jonáša, patrí k malým prorokom, nie významom, ale práve tým rozsahom. A možno niektorí sa budete aj pýtať, kedy vlastne prorok Jonáš žil, alebo kedy táto kniha bola napísaná. Podľa textu, ktorý v Biblii je napísaný v celej knihe proroka Jonáša, to by sme zbytočne hľadali nejaký časový údaj, ale máme tam nejaké náznaky o skaze mesta Ninive, čo my vlastne vieme, kedy sa historicky udialo. A sú tam aj nejaké náznaky na tú poexilnú dobu izraelského národa. Preto dnes vieme viac menej s istotou povedať, že kniha proroka Jonáša väčšina teológov sa prikláňa, že bola napísaná v 8. storočí pred narodením Ježiša Krista, čiže 8. storočie, a že najneskôr, kedy mohla byť napísaná práve vzhľadom na zničenie neskôr toho mesta, je 6. storočie pred Kristom, lebo potom už mesto Ninive neexistovalo. A Jonáš pôsobil práve vtedy, keď ešte Ninive bolo veľkým mestom. V stručnosti, aj keď tu tá scénka zahradka bola, ja poviem, že o čo vlastne ide. Ninive je mesto, ktoré sa nachádza v dnešnom Iraku. Blízko je práve to dnes pertraktované mesto v médiách Mosul. Viete, čo sa tam asi momentálne deje? Islamskí fundamentalisti a boje o vládu nad touto oblasťou. Čiže my dnes geograficky aspoň budete vedieť, že kde to zhruba je. A budete vedieť, že kam prorok Jonáš zo svojej rodnej oblasti, pretože on žil v Galilei, a nikdy sa z tohto miesta nepohol. A zrazu Boh oslovuje, pôjdeš do Ninive a budeš tam zvestovať skazu mesta, pretože ľudia tam robia niečo, čo sa mi nepáči. No predstavte si, že vy by ste prežili celý život v Liptovskom Jáne a zrazu by vás oslovil Pán Boh, že pôjdeš niekde do Kolína nad Rýnom a povieš tam tomu mestu, že ho Boh zničí, pretože v tom meste ľudia konajú, čo sa Bohu nepáči. No ako by ste zareagovali? Jonáš zareagoval tým spôsobom, že viac menej ho napadlo viac myšlienok. Prečo ja mám ísť do nejakého mesta, kde nepoznajú mňa ani Hospodina, a v mene Hospodina mám tam zvestovať skazu mesta, však čo sa mnou robia? Ma zabijú. Čiže Jonáš reagoval problémom strachom. A jeho meno naznačuje, že to bol človek možno taký utiahnutý, celý život žil umami, aj keď mal tú funkciu proroka, pretože jeho meno, Jóna, v preklade znamená holubicu. A to vieme, že je také mierumilovné zvieratko, mierumilovný vtáčik. A prečo som spomínal práve tú polohu mesta Ninive? Pretože aj keď si otvoríte v Biblii tú časť vzadu, kde sú mapy, hej, máte tam mierku nejakých 500 kilometrov, čo prekryje dospelý muž jedným palcom, a keď si to dáte na vzdialenosť od Galilei, zistíte, že to Ninive nebolo nejaké mesto na 3 dní chôdze, ale vzdialené 1000 kilometrov. Čiže Jonáš, ktorý žil celý život v Galilei, má ísť úplne do cudzieho sveta. A teraz možno povieme si, že jeho reakcia bola prehnaná, pretože čo urobil? Miesto toho, aby povedal, áno, Pane, pôjde tam, kde ma posielaš, spravil presný opak. Šiel do prístavu, nasadol na loď a vybral sa úplne opačným smerom. My v Biblii čítame, že chcel újsť do mesta Taršíš. A mesto Taršíš sa predpokladá, že ležalo až na Pyrenejskom poloostrove, čiže možno rovnaká vzdialenosť, ale po mori opačnou stranou na koniec vtedajšieho známeho sveta. Len my tu ste videli, čo sa na mori udialo.
strhla sa veľká búrka, Boh sa nahneval, pretože Jonáš nesplnil to, čo od neho žiadal. A keď tí námorníci začali sa modliť svojim Bohom, aby búrku utíšili, zistili, že Jonáš si kľudne spí v podpalubí. A tak ho zobudili a pýtajú sa ho, ty sa prečo nemodlíš? Prečo vidíš, čo sa deje, neprosíš svojho Boha, aby búrka skončila a boli sme zachránení. Jonáš ale veľmi dobre vedel, prečo tá búrka je a preto odovzdane povedal, neposlúchol som svojho Boha. Mojím Bohom je Hospodin, stvoriteľ neba i zeme, poveril ma čímsi, čo som ja odmietol a preto je táto búrka a utišite ju jedine tak, že ma hodíte do mora. Ale tí muži, keby sme čítali celý text, zistíme, že sa zdráhali toto vykonať a keď videli, že aj keď sa zbavili nákladu, búrka sa neutíšila a hrozilo im potopenie lode a zahynutie, napokon aj oni začali sa modliť k Hospodinu, prosili ho, aby sa nad nimi zľutoval, aby im nerátal, môžeme povedať, ten hriech a Jonáša hodili do mora. V tom momente sa more utíšilo, je tam príbeh s tou rybou, tam je potom tá časť Jonášovej modlitby, čo možno niektorí teológovia vravia, že je vsúka do tohto textu, ale viac menej je to žalm, modlitba, chválospev Jonáša k Hospodinu, že aj v tom najťažšom položení ho zachráni. Čiže je to pevná súčasť tohto textu a keď ho ryba vyplula, čo myslíte, kde sa Jonáš ocitol? Práve tam, kde chcel pred Bohom újsť. A znovu bol oslovený, chod do Ninive a zvestuje ho skazu. Jonáš videl, že už nie je inej pomoci a do toho Ninive prišiel. Čítame o tom meste, že bolo veľkým mestom na 3 dní chôdze. To mesto, no Mikuláš, by sme asi za necelý deň prešli niekde z okoličného až na koniec mesta niekde do Palúcky, ale na 3 dní chôdze to už je veľké mesto, môžeme povedať asi ako súčasná Bratislava, čiže žilo tam už v tej dobe niekoľko 100 000 ľudí. A Jonáš mal čo robiť, aby celé mesto obišiel, aby každý z ľudí počul, že mesto, ak sa ľudia neobrátia od svojich zlých činov, bude skazené, zničené. A Jonáš bol presvedčený, že keď ho s touto zvesťou Boh k Ninivčanom poslal, že sa to aj stane. Ale nestalo sa. Pretože Ninivčania, ako sme počuli, na príkaz samotného kráľa obliekli sa do vrecoviny a vyhlásil kráľ pôst. A keď Boh videl, že Ninivčania obrátili svoje zlé zmýšľanie, zľutoval sa nad mestom. Tam Boh a prorok, ako Jonáš nad mestom pri tej búdke, alebo kde na vinici čakal na skazu mesta a Boh nechal vyrásť tomu ricinovníku, v ktorého tieni Jonáš sedel, už je, my by sme dnes povedali, taký humor Pána Boha, pretože Jonáš presvedčený čakal, kedy konečne tá skaza bude a vieme, že pražil na ňo slnko, fúkal na ňo vietor, a ten ricinovník mu urobil pohodlie. Ale keď tam Boh nastražil červíka a ricinovník uschol, tak Jonáš začal reptať a hnevať sa. Vtedy sa Boh pýta, hneváš sa, Jonáš? Jasne, že sa hnevám, lebo mi je teplo. A je ti ľúto toho ricinovníka? No je mi ho ľúto. A on hovorí, ten ricinovník, ani si sa pri ňom nenamáhal, za deň vyrástol, za deň aj uschol a mne nemá byť ľúto toho veľkého mesta, v ktorom sa ľudia obrátili a činili to pokánie, oľutovali svoje zlé skutky, prestali ich činiť, začali konať pôst. Už ten skutok značil, že v ich myslení nastala zmena. Mne toho mesta nemá byť ľúto, mám ho zničiť. A táto otázka je vlastne poslednou vetou v tej knihe proroka Jonáša a ostáva otvorená. Skúsme sa vžiť do situácie námorníkov, do situácie Ninivčanov. Keby som vám dal teraz ja anketovú otázku. Kto z vystupujúcich ľudí v celej knihe proroka
bol príslušníkom vyvoleného Božieho ľudu, ktorý veril v Hospodina. Kto z tých ľudí? Jedine Jonáš. A Jonáš, on jediný bol neposlušný, jediný sa Bohu zoprel. Námorníci, ktorí boli pohania, keď počuli, že búrku spôsobil Hospodin, stvoriteľ neba i zeme, začali sa k nemu modliť. Ninivčania, ktorí boli takisto pohanní, možno o Hospodinu nikdy nepočuli, ale na slovo, ktoré prišlo skrze Jonáša k ním od Hospodina, obrátili sa, zmenili svoje skutky, svoje zmýšľanie, činili pokánie a začali robiť, čo sa Bohu páči. Mal som čo si hovoriť o obrátení. Hej, môžem sa aj tu ja obrátiť, aj na druhú stranu, aby sa mi zatočila hlava. Po hebrejsky sa obrátenie vyjadruje slovom šub a po grécky je to slovo metanoia. Obe tieto slova znamenajú aj to, čo som teraz urobil, že som sa fyzicky otočil na mieste, ale druhý význam tohto slova, obrátenie, znamená práve zmena zmýšľania. My, ako veriaci kresťania, veriaci evanielici, často počúvame na návštevách služieb Božích z kázni aj výzvu k obráteniu, k polepšeniu si života, k zmene zmyslenia. Len nám tu už niekedy jedným uchom ide dnu a druhým von. A nezanecháva to v nás to, čo by sme skutočne mali robiť. Pretože všetci sme zhrešili, v nikom z nás nie je slávy Božej, ako vraví apoštol, a tie slova niekedy v nás nenachádzajú tú živnú pôdu. Tá výzva k tomu, aby sa z nás stali ľudia takí, akých nás Boh chce mať. A všimnite si, že tým pohanom na lodi a že tým pohanom v meste Ninive stačila jedna výzva od Hospodina k tomu, aby sa obrátili a poslúchli. Preto uvedomme si, že niekedy naozaj potrebujeme takú pokoru a takú vieru, akú majú deti k svojim rodičom. Nebuďme premúdreli, nehľadajme výhovorky alebo nejaké nápady, ako obísť to, čo Pán Boh chce. Lebo Pán Boh vždy, ak od nás niečo chce to len k nášmu prospechu a k tomu, aby sa nám nič zlé nestalo. Preto všetky tie výzvy k tomu, aby sme sa polepšili, aby sme si zmenili zmýšľanie, aby sa náš život stal takým, akým ho Boh chce mať, to nie sú len nejaké frázy a formálne výzvy farárov, ak sa to už niekedy chápe, ale to je skutočne Božia vôľa, ktorú Boh hovorí k vám, aj keď skrze možno nás, nehodných služobníkov, Božích farárov, pretože Boh iné ústa nemá. Má síce aj iné údy, ktoré dokážu aj trestať, ale radšej počúvnime, kým k nám dobre hovorí, aby sme robili to, čo ako kresťania robiť máme. Máme žiť v pokore, máme žiť v pokoji a najmä v láske. V láske k Bohu aj v láske k blížnym. Amen. A teraz by som bol rád, keby ste vy mne položili nejakú konkrétnu, aj keď záľudnú otázku, ktorá sa týka práve proroka Jonáša, aby sme si mohli ešte niečo, čo vás zaujíma, ozrejmiť, pretože tie farárske monológy počúvate stále, ale viem, že bývajú aj biblické hodiny a toto môže byť tiež takou chvíľkou, keď aj vy sa môžete opýtať niečo, čo vás zaujíma, alebo by ste o prorokovi ešte chceli vedieť. Nebojte sa. Brat farár príkladom nejde. Áno? Sice mo pytanie vždycky vrtalo v hlave, prečo Jonášovi tak veľmi záležalo na tom zničení toho mesta Ninive.
Lebo v podstate on tam nechcel ísť, preto aj na konci krucoval, lebo vedel, že ak učinie pokánie, tak ho Boh nezničí. Dokonca bol sklamaný. Bol sklamaný, že sa nestalo, pretože on zabudol na to, že sa nemá stať jeho vôľa, ale vôľa Hospodina. A my síce, keď ho tam Boh posiela, nikdy nepočujeme to slovíčko ak. On len povedal, choď a zvestuj skazu mestu Ninive, pretože ľudia konajú, čo sa mne nepáči. Nehovorí, že ak sa polepšia, tak sa nič nestane. A preto Jonáš aj čakal, že to mesto bolo zničené. Ale tí ľudia na tú výzvu reagovali. A Boh, to nie je nejaký náš určený fatalistický osud, ktorý máme dopredu daný. Boh sa k nám tiež správa podľa toho, ako sa my správame k nemu, ako reagujeme, či dokážeme si uvedomiť, že sme zhrešili a ľutovať svoje hriechy. Preto Boh to Ninive neskazil, veď by išiel sám proti svojej podstate, pretože Boh je láska a Boh kajúcim ľuďom odpúšťa. Takže... Prečo Jonášovi na tom tak záležalo? Lebo ako mne by to bolo jedno, či zničí Moskvu alebo nie. No nie, že by mi to bolo jedno, ale neprijala by... Pretože Jonáš bol presvedčený, že to mesto musí byť bez ohľadu na to, či sa polepšia alebo nepolepšia, skazené. Pretože Boh to povedal. A niekedy aj my sa tak správame, že poznáme Božie slovo, poznáme Božiu vôľu z písma a na základe toho my určujeme súdy, že ten človek bude zatratený alebo neviem, ten bude potrestaný a staviame sa akoby do role toho sudcu na miesto Pána Boha. A tu nám je vlastne vysvetlené, že nebude sa diať vôľa Jonáša, ale vôľa Hospodina. Jonáš mohol byť sklamaný, ale tá posledná otázka, keď sa Boh pýta Jonáša, je ti ľúto toho ricinovníka, ktorý ti robil tieň, za deň vyrástol, vyschol? A samozrejme Jonáš povedal áno. A Boh sa ho pýta, a mne nemá byť ľúto toho mesta s tisíckami ľudí, ktorí činia pokánie? Otázka ostáva otvorená. Ale skúsme sa každý v tomto momente ocitnúť na mieste Jonáša a ako by sme odpovedali? Asi by sme odpovedali tiež, áno, Pane Bože, máš pravdu. Aj ty máš právo oľutovať a zmilovať sa nad tým mestom, aj keď tvoj súd bol o skaze mesta, pretože je to tvoje rozhodnutie a tvoja vôľa. Ak toľko stačí. Ešte ja mám záľudnú otázku. Áno, Janka. Idem ťa, pán farár, poprosiť. V mieste tej, keď hádzali Jonáša vlastne cez palubu, respektíve on ich žiadal, že zhoďte ma cez palubu, budete vy zachránení, pretože to, čo sa deje, je dôsledok môjho hriechu. Máme si to vykladať tak, že ak dôsledky nášho hriechu budú mať zničujúce dôsledky na naše okolie, že zničenie nás samých ako pôvodcov tomu hriechu pomôže ostatným na záchranu? Myslím si, že nie. Len to, že Jonáš hovorí tým, hoďte ma do mora a búrka sa utíši. Bol to akoby už počas úteku ďalší útek pred Bohom, lenže nám, čo sa vlastne dialo s tým Jonášom, ako ho zltla tá veľryba, že vlastne skončil až na morskom dne v útrobách ryby, kde sa potom modlil, znamená, že pred Bohom sa nedá uísť. Nedá sa schovať ani na samotnom morskom dne a pred Bohom my neunikneme ani samovraždou, neunikneme nejakým spôsobom. Boh nás stále vidí, stále má nás v svojej moci. A to si uvedomil aj Jonáš, preto keď tam hovorí tú svoju modlitbu, najprv konštatuje ten svoj stav, ako sa nachádza, že už vodu má až po krk, chaluha mu obvíja hlavu a neviem, čo sa deje, akoby koniec a zrazu, ale ty, Hospodine, ty ma máš v rukách, ty ma vytrhneš aj z toho najťažšieho rozpoloženia, tam už je viac menej tá oslava. Že vidíme, že napokon aj sám Jonáš učiní
ten svoj obrad, to svoje obrátenie práve v tej najťažšej situácii a Boh ho zachraňuje a nehovorí mu, ty si nehodný, zlý, pretože si ma sklamal, ale znovu mu hovorí, choď a zvestuj. Čiže napriek tomu, že Boha sklamal, on mu dáva druhú šancu a opäť ho vysiela s tou istou úlohou, keď už Jonáš už je pevne rozhodnutý, že pred Bohom nie je úniku a skrátka, čo Boh chce, to vykonať musí. Chcel by som ešte takú jednu vec dodať, že vidíme, že Boh, teda nie Boh, ale Jonáš uteká na more. A aj keď je veľká búrka, tak hovorí, hoďte ma do mora a tam ho zhrtne veľryba, tá ryba nastražená a skočí až v žalúdku niekde na morskom dne. Toto v texte nie je, ale my z Novej zmluvy vieme veľmi dobre, aj vieme veľmi dobre, prečo námorníci boli pohania, pretože ich Židia, nikdy ten vyvolený Boží ľud neboli dobrí moreplavci a oni sa báli mora, báli sa aj na more vyplávať a ten obraz mora, morských hlbín, väčšinou aj v Novej zmluve sú obrazom zla, lebo úteku od Boha spred Božej tváre niekam inám. A väčšinou, keď človek uteká pred Bohom, tak sa dáva na zlé cesty. Najkrajšou ilustráciou je búrka na mori, tiež búrka na mori, ale v Novej zmluve, keď Pán Ježiš spí, utišuje tú búrku, alebo keď Pán Ježiš počas búrky kráča po vode a vyzýva Petra, ktorý hovorí, Pane, ak si to ty, zavolaj ma k sebe. A Peter povie Ježiš, poď ku mne. Peter, keď vykročí, aj on kráča po tej vode k Ježišovi. Ale dokiaľ? Len kým hľadí a vidí v svojom zornopoli Ježiša. Ako náhle sa pozrie pod nohy a zbadá to rozbúrené more, padá a začne sa topiť. Vtedy ho Ježiš zachraňuje a vyťahuje ho z tej vody, z tej pomyslenej ríše zla. Takže toľko k prorokovi Jonášovi. Nebola to kázeň, nebola to ani výklad, len bolo to také, čo som ja vám chcel Jonášovi povedať.
Božie slovo, spievajú piesne, hrajú sa z času na čas, mávajú všelijaké párty. Každý rok vystupujú aj na tejto novoročnej akadémii. Dnes si pripravili tieňovú scénku, ktorá ukazuje, že príbeh o Jonášovi sa opakuje s obmenami aj dnes. Aj dnes máme medzi sebou Ninivčanov, ktorí túžia počuť Božie slovo a obrátiť sa. Vždy bol som sám a možno trošku prázdny. To, čo dnes mám, som tak hľadal mnoho dní. Mať svoju tvár, byť ako naplnený chrám. To krásne, čo je v nás, slobodným a nemať strach. Prázdnych slov a pýcha, ktorá páli. Kto Judáš bol, ten vzal mešec do dlaní. On predal poklad lásky, čo nám týčil cieľ. Dnes len prázdne slová, kto môže nájsť v nich odpoveď. Sám, Boh mi nádej dal. Nie som sám, čo hľadám, on mi dá. Nie som sám, neverím smútku, ktorý mám. Poznám môj plač, moje pády, to, čo prežívam. Máš a čakáš, že sa vráti. Prežitý čas, čo vás spája mnoho dní. Máš svoju tvár a túžby nesplnených čas. Práve dnes ich stretáš, počúvaj v nich Boží hlas. Sám, Boh mi nádej dá. Nie som sám, čo hľadám, on mi dá. Nie som sám, neverím smútku, ktorý mám. Poznám môj plač, moje pády, to, čo prežívam. Svitá deň a prázdno nachádzaš, tak opäť skús vydať zo pár svojich slov a budeš cítiť, že sa prázdno naplňa. Boh ti nádej dáva, prichádza, už nie si sám. Nie som sám, Boh mi nádej dá. Nie som sám, čo hľadám, on mi dá. Nie som sám,
vás pozdravil aj ja, vedenie cirkevného zboru. Opäť sme aj na počiatku tohto roka mohli sledovať program detí, mládeže, spevokolov, troch, ktoré pôsobia na chodinách cirkevného zboru. A počuli sme slovo Božie, za ktoré ďakujeme pánovi farárovi. Sme Pánu Bohu nesmierne vďační, že máme ľudí, ktorí nám takto vydávajú svedectvo o svojej viere a že Pán Boh nám takto hovorí a takto nás volá. Kým nám takto volá, tak je dobre. Kým nám Pán Boh dáva tú milosť, že počujeme Jeho slovo a že nás cez toto volanie uisťuje o svojom záujme o nás a o túžbe, aby sme aj my mali život, aby sme boli zachránení. Taktiež dnes ďakujeme všetkým, ktorí aktívne prispeli k tejto novoročnej akadémii. Bratovi farárovi Belovi Húskovi, ktorý spolu so svojou rodinou prišiel k nám a poslúžil slovom. Ďakujeme detskému spevokolu Svetojánske mužky, ženskému a mužskému spevokolu, taktiež mládeži cirkevného zboru, ktorí prispeli programom. Ďakujeme našim moderátorom Katke Račkovej a Pálkovi Čenkovi. Ďakujem Jakubovi Jelenákovi, ktorý sedel pri musážnom punkte a staral sa o zvuk. Ďakujeme Janke Pacikovej za natáčanie podujatia, pánovi starostovi Vladimirovi Plutáňovi a obci Uhorská Ves, ktorí umožnili výskyt v týchto priestoroch. Prosíme Pána Boha, aby tieto zrekonštruované priestory požehnal, kde sú pre obec požehnaní. Ďakujeme tiež ochotným sestrám z Uhorskej Vsi, ktoré prišli skôr, pripravili občerstvenie a postarali sa o príjemne strávený čas. Tešíme sa z toho, že tu sme všetci, že je tak tu deti a mládeže a verím, nikomu z nás neprekáža, že je tu možno nie také ticho ako v kostole. To by bolo zlé, keď tu bolo veľa detí a bolo by ticho a to ani nie je možné. A tešíme sa z toho, že nám hovoria o svojej viere a že sa môžeme z toho všetkého tešiť. Ale všetká táto námaha, ktorá bola daná do tohto podujatia, by bola zrejme zbytočná, keby sa trošku aj nepoučili z toho Jonášovho príbehu. Aby sme neutekali pred Pánom Bohom, ale otvorili sa Božiemu pôsobeniu, Božej láske, Jeho odpusteniu. Tomu odpusteniu a tej láske, ktorá chcela prísť k Jonášovi, ktorá chcela prísť k Niničanom a ktorá chce prísť k nám, chce prísť k našim rodinám, k našim priateľom i k našim nepriateľom, ku všetkým. Chceme teraz pred záverom, ktorý bude v podobe ešte piesní detského spevokolu, sa spoločne pomodliť. A ja by som chcel poprosiť, aby prišli dopredu ešte brat farár a Margorka a každý z nás, keby sme sa pomodlili spoločne s vami s celým týmto našim zhromaždením. Drahý náš nebeský Otče, chceme ťa v túto chvíľu oslavovať, chváliť ťa, ďakovať ti aj za toto stretnutie. Ďakujeme ti za všetko dobré, čo z tvojej ruky dostávame, ale i za to zlé, čo nás upozorňuje na našu neraz neveru, nedostatky. Prosíme ťa skrze tvojho syna, nášho Pána Ježiša Krista, aby si nám neustále zosielal Ducha Svätého, aby sme dobre spoznávali a najmä vykonávali tvoju vôľu, ktorú nám vyjavuješ skrze svoje slovo. Prosíme ťa, aby si nás chránil od všetkého zla, aby si viedol našich blízkych, naše rodiny, príbuzných, ale aby si sa sklonil so svojou milosťou a pokojom aj k tým ľuďom, ktorí to potrebujú, ktorí sú chorí, ktorí sú trpiaci, ktorí ešte čakajú na to, aby si sa ich dal spoznať. Chceme ti v tejto chvíli aj pri tomto stretnutí ďakovať aj za ten príklad proroka Jonáša. Daj, aby sme aj my boli takými, ktorí dokážu tvoje slovo zvestovať iným ľuďom. Prosíme ťa, aby sme dokázali napriek svojim nedokonalostiam, svojej nehodnosti poslúžiť ti ako tvoj nástroj pre šírenie tvojho slova, tvojho evanjelia. A aby sme sa nezdráhali ako Jonáš, ale aby sme práve na jeho príklade videli, že pre tebou sa nikde nedá schovať.
ale aby sme videli, že Ty nám chceš len dobre. My Ti za to ďakujeme. Amen. Drahý Pane, tak ja Ti chcem ďakovať za dnešný deň. Ďakujem Ti, že sme sa tu mohli stretnúť a oslavovať ťa, či už piesňami, scénkami. Ďakujem Ti za slovo, ktoré mohlo dneska odznieť. Prosím ťa, aby to všetko nebolo na našu chválu, ale na Tvoju. Prosím ťa o požehnanie, keď ďalej to odídeme, aby sme Teba nasledovali. Amen. Milý Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že sa k nám prihováraš a že nám tak ukazuješ svoju milosť a lásku. Prosíme ťa, aby si tak požehnával svoje slovo medzi nami, svoje pôsobenie medzi nami, ako kedysi u Ninivčanov, ktorí počuli zvesť Jonášovu a obrátili sa, uverili všetci a celá spoločnosť sa prevrátila hore nohami. Túžime po takomto Tvojom pôsobení tu medzi nami. Pane, zmiluj sa nad nami a príď k nám. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neodhoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ja by som ešte chcel poprosiť pani dozorkyňu, máme nachystaný kvietok pre brata farára a aj takouto formou chceme poďakovať za to, že beral cestu k nám a poslúžil zvesťou slova Božieho. A teraz, popri tom, ako brat farár dostane kvietok, poprosím ešte detský spev okolo, aby prišiel dopredu. Ďakujem veľmi pekne aj za moju rodinu, za milé prijatie a vyprosujem celému cirkevnému zboru pokoj, milosť a nech vás Pán Boh všetkých požehnáva až na veky.